Mário, tento seriál je tvojim prvým televíznym projektom, tak ako sa cítiš, nervozita bola? Samozrejme bola určitá nervozita, až veľmi veľká. Hlavnými hrdinami sú predovšetkým mladí ľudia, ktorí sa ocitli v nemocnici. Ako si zapadol do tohto kolektívu? Najprv to bolo také, že som v novom prostredí, nikoho nepoznám, ale potom sme sa už tak, že nazdár, čau, jak sa máš, dobre, ideme si zopakovať texty a to už išlo samo potom. Tvoj otec je u nás na obrazovke pečený, varený, budeš nasledovať jeho príklad? Tak dúfam raz, že hej, dúfam, že sa to podarí. A čo by to skôr malo byť, teda herectvo alebo hudba, lebo viem o tebe, že aj skladáš si nejakú hudbu, aj hráš, ale teda študuješ dramatický odbor, čomu ťa viac srdce ťaha? Podľa mňa v budúcnosti by som to videl na obidvoje, že myslím, že zároveň divadlo a takéto veci a aj hudba, aj keby že to bolo ťažké, tak ale treba vyskúšať. Čo je tvojim snom, v čom by si si rád zahral, akú postavu? Napríklad aj oteckovia, kľudne. Čo hovorí teda tvoja rodina na to, že takto si sa prepracoval teda až do televízie? Aké si mal ohlasy? No, mamina výskala od šťastia, keď som jej povedal, že vlastne v škole Markíza urobila konkurs hromadný na celú školu a vyberali si ľudí zo všetkých tried. No a vybrali mňa a ešte jednu kolegyňu. A keď som to povedal mamine, tak tá už pomaly otvárala šampanské doma. Strašne sa tešila, keď som to povedal otcovi, povedal, že to je výborné, že je na mňa hrdý. A celkovo veľmi dobré ohlasy, že sa veľmi tešia, že sú na mňa hrdí. If I lay here, if I just lay here.